Dobre, takže dneska rozcvička, potom začíname tabatou, čapka a potom dáme latino fit a posilku a stretching. Ideme na to? Pripravte si dva utieráky, kto nemá, OK? No. Dýchame zhlboka. Keď bola hudba potichu alebo príliš nahlas, tak kričte. Dobre, píšte teda. Mete mi mano, dale pa' atrás el tiempo. Ni que tu sentimiento esté mi 0%. Hice tantas cosas mal en mi pasado. Raz, pokoj, zaťažím pokrašilovú, 4,
2, 1, start. Dotknem sa zeme, rovný chrbát,
vyťahnem pánva obrúčik. Dozadu priamo, stále strážiš koleno. Vyťahnem pevná strana noha stranou na vnútornú stranu. Hop. A strieda všetky strany. Hop. A vyťahni. Hop. A vyťahni. Hop. A vyťahni. Dôležité je mať naozaj kolo nad prstami. Neposiť ho dopredu. Dobre, to je dôležité. Teraz ideme ďalej. Zoberieme aj druhý uterák. To je ukazovať z boku. Dajte si chodidla na uteráky a budeme slajdovať teraz nohy po podlahe. Hej, poď na 4. A pôjdeme. Ideš do plenku, vidno ma? Vidno ma, dobre. Ideš do plenku a odtiaľ pôjdem. Hore zadok, silné brúško, áno, a zídem naspäť. A hore zadok a zídem naspäť. Keď to dneska zvládneme, dajte mi feedback, na poce pôjdeme na lakte. A vyťahnem čo najvyššie a vráť. A vyťahnem, dobre? Máte baví? Môžem vedieť. Dobre, ešte zostaňte kľudne na zemi. Posledný z tohto kola. Idem priamo. Teraz pôjdem noha oblúkom von, vrátim. Oblúkom von, vrátim. Dovnútra, vráť. Dovnútra a toto striedaš. Von a vráť. Von a vráť. Dovnútra, vráť. Dovnútra, vráť. OK? Budeme vedieť? Dobre, tak nachystáme si jeden najskôr a ideme na to. No. Idem prvý, nejdem okolo mi dole kvôli kolenu. Dobre, dobre, jasné. Hej. Ideme na vec. Three, two, one, go.
Takže začíname samba na 4 a bounce. Hej, ideme na to. Počkaj. Thank you.
ale prichádzam sa, nesedím. Hej, stále. Stále pohybe. Dobre. Teraz je mali troška také, že to viac bolo na nohy. Áno, ale bola na centru, ruky teraz neboli. Som aj pri včeráku ruky chyba. Ale teraz pôjdeš sambu. Zoberiem si utierak a pôjdeme stále sambový basic s tým, že budeme stieť. 1, 2, 3, 4, dolor. Ťahám od seba 7, 8, hore, ťahám 3, 4, dolor. 6, 7, 8, hore, 2, vždy po 4, striedať, dobre? Potom dávam utierak na zem a pôjdem 6 basicov na mieste. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Preskočíš. Hej, preskočím utierak aj znova. Raz, 2, stále na pravú nohu, 6 a potom preskakujeme, dobre? Potom beriem zase na svoj utierak a pôjdeme na lopatky, na chrbát. Idem spiavene, idem dole s pevným brúškom, rovný chrbát, hlava v predĺžení chrbticou. Vytiahnem ruky do diaľky, som už pri ušiach, ale tlačím ramena dole. A pôjdem kmita, nahor, 3, 4, releve, 2 krát. Kmita, nahor, 3, 4, releve, ďalej od sebou krát. To je on. Raz, 2, 3, 4 a ťahám hore, 7, 8, OK? Neprehýbam sa tam, stále pevné brúško. Na posledné, aha, viem, pustíš utierak posledné a mali sme to minulé na kalene, nepôjdeš. Hore, stranou, dole. Milujem, raz, 2, 3, mám tu bolo, to je super, raz, 2, 3, pam, pam, točíš stále, raz, 2, 3, pam, pam, raz, 2, 3, pam, pam, ale ideme sa vzaj výbušne, až tam zastavím, hej, si tam makali. Dobre, bereme utierak, ideme na to. Neviem, či bola tá minútová pauza, ale ideme na to. Tak, poď. No, nachystajte sa, tam nie je veľa času. Ideme hneď. Skočte, dám to ešte raz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 3, 2,
Dobre, my ešte vládzeme. Dúfam, že áno. Zuzi, čau. Dobre, no, počkajte. To trošku teraz stíším. A ideme ešte jednu, dáme. Koľko je hodín? 45. Chcete ešte posledné? Dáme ešte soku. Dobre? Počkaj. No, soku si necháme ujsť, lebo to sme ešte minule. A to mám rád pesničku, tak poď. Začíname. Raz, dva, tri, štyri a otvárač. 5. Zavriem, 7, zavriem, druhá, raz, dva, tri, čtyri, makám, 6, 7, zavriem a stále striedaš, dobre? Pravá, ľava, pravá, ľava. Potom ideme rukami, stevný brúško, pevný chrbát, neopúšťam sa a pôjdem oblúkom do zeme, hore, hore, dvakrát, skoč a zase do zeme, hore, stevný, dvakrát, dokončím. Budeme vedieť? Ešte raz dajme. A raz, dva, tri, štyri, dvakrát, dvakrát, znova. Raz, dva, tri, štyri, dvakrát. Dobre, ok. Posledné, dajme posledné. Ešte raz z profilu a zrovna na dole za hlavou. Pôjdem raz, dva, tri, štyri, točím, 6, 7, 8, vyrolujem dvakrát, jedno noha, 4 a pomaličky tam mám čas, vyrolujem, výskok 8. Dobre? OK, a posledné, tam som to menila moment. Aha, ježi, musíme ísť na zem. Zoberte si asi už uteráky. Dobre, som nejakla tu dať karimatku na tú chvíľu. Dávi doma kudne karimatku. A pôjdeme. Bežím, bežím, bežím. Plen, zadok, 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 zadok. A bežíš, bežíš. Toto striedame, dobre? Super. Je mi hrozne teplo aj vám? Áno. Dobre. Môžeme, asi môžeme, hej. Môžeme. Dobre. Podľa mňa otvorme, čo sa dá. Na budúce otvoríme hor. Bôjme do veľkej sadle, ja som nevedela, že babi nakoniec prídu, vieš. Boli by sme vo veľkej. V pohode, dobre, počkaj, soka. No, posledný a ideme na variačku. Takže, ready? Co to bude masaker celkom? No, počkajte. Thank you.